Počul som, chlapci, že tu Bigger Box. Bracho. Do šachty som padol do piša. Ja neviem, kde ja som senka. Môj taj trénoval tu a zrazu púma som dnu. Pozri tu, dovnútra. Doma, u mňa, vitajte doma. Tá bývam, tá obývačka, tá spálňa, tá kuchyňa. Ticho, Na budúce príďte ku mne na 9:30. Ale ako sa tam dostal, Braško? Ja vás zdravím, ja z hora som padol. Ja aj z hora, počkajte hore. Tá veľká diera. Takže čaute, zdravím vás a podporujte moje vlogy. A povedz o žltým Houstonom. Aby vás žitný Houston zrazu do rána vysvinie. Okate. Ľubím vás. Škaredé, ľubím vás. A prečo tu vlastne bývaš? Lebo nemám na dom. A teraz ísť do piče a čaute, ja idem sa osprchovať. A kde tu máš sprchu?